Milí priatelia, ahojte, vítajte pri ďalšom našom spoločnom Talent taxi, alebo talentovom taxi, alebo talentovanom taxi, pretože tu máme dvoch talentovaných ľudí, v tom zmysle, že hovoria o talentoch, sami majú talenty. A my sa rozprávame, ak nás sledujete, tak už viete, ak toto je vaša prvá časť, tak veľmi v skratke. Rozprávame sa o tom, akým spôsobom môžeme vnímať, poznať, rozvíjať a využívať naše talenty, tak aby sme dokázali ľahšie, efektívnejšie prichádzať k našim cieľom. Ak sa pýtate, prečo sme v taxíku alebo prečo sme v aute a prečo sa o talentoch nerozprávame niekde v kancelárii, tak je to práve preto, lebo sme sa v rámci Lipa Coaching and Consulting zhodli, že talent je vlastne niečo ako možno auto na ceste, že máme cestu, to je ten náš život, kariérny, osobný, akýkoľvek, a to auto nám pomôže dostať sa z nejakého jedného bodu do toho druhého a čím to auto možno lepšie poznáme, čím to auto možno lepšie dokážeme ovládať, tak ten presun je rýchlejší, ľahší, bezpečnejší, ale aj taký pohodovejší. A ak dokážeme poznať naše talenty, tak práve takýmto spôsobom potom dokážeme ľahšie naplňať naše ciele a predstavy o živote. Takže preto tu dnes sme a o talentoch sa rozprávame s tými najpovolanejšími ľuďmi na Slovensku a v Čechách. Sú to reprezentantky a reprezentanti, alebo koučovia, koučky, lektori, lektorky, mentori, mentorky, psychológovia, psychologičky zo spoločnosti Lipa Coaching and Consulting. A dnes tu mám dvoch ďalších ľudí. Romanu, ktorú ste už videli v jednom dieli, alebo keď ste ho ešte nevideli, tak ju uvidíte. A Juliusa, ahojte, čaute. Ahoj. Koľko to bol, aký dlhý úvod, že jedna veta, ja už nebudem nič hovoriť, ale to už bude iba celé na vás. Ja vás v skratke predstavím. Romana, ty si koučka talentov, tak toto môžem povedať. Áno. No a Julius, ja skúsim, či som sa zapamätal. Okay. Ty si, že líder, team líder relatívne veľkého počtu ľudí, nejakých 400 ľudí v korporáte. A to máte nejak spoločné, že obaja ste z automotívu, teda Romana bola automotív, teraz si už viacej koučka, Julius, ty si stále ešte líder. Zároveň si takisto kouč talentov. A potom si, že včelár a okrem iného je mestský včelár v Žiline, ale prosím ťa, povedz to ty celý ten balík, lebo ja som to dal iba v takých fragmentoch. Dobre, tak obdivujem ťa, Oliver, že si to všetko tak toto som zapamätal. Tie talenty, čo máme hovoriť, tie mi vypadli, takže tie mi pripomeniete. No, v podstate si to zhrnul. Tieto tri veci a plus možno ešte štvrtá je, že som predseda občianskeho združenia Naše včely, ktoré zrovna dnes poriada jednu aktivitu, zameranú na vysadbu stromov, takže vlastne sme sa tu zišli aj s našimi českými kolegami a využívame túto chvíľu aj možno na predstavenie pár talentov, takže ďakujem. A vy ste vlastne dnes aj sadili lipu, akože stromček, takže vďaka vám mám teraz zablatené auto. Čiže bola to taká symbolika trošku, že lipa je pamätný strom a chceme možno aj tento deň si tak zapamätať a osadili sme jednu lipu do parku Frambor v Žiline, čo je vlastne novo vytvorené územie po bývalej skladke odpadu. No a ďakujem za to predstavenie. Ja to možno rovno nadviažem, lebo jeden talent, o ktorom sa dnes budeme rozprávať, a tak ako vždy si predstavíme niekoľko talentov, dnes to budú 3 talenty, povieme si, čím sú možno že typické, ale rovnako tak sa dotkneme aj nejaké také tienistej stránky alebo nejakej hrany. A potom si ešte dáme tak ako vždy jednu takú nadstavbovú, nejakú metatému, ktorou vlastne ako keby rámcujeme celý pohľad a celý prierez na to, ako pracujeme s talentmi, teraz rozmýšľam, ako to správne ako talenty rozvíjame. A začneme ale tým prvým talentom, to je, že produktívnosť. A napadlo mi to preto, lebo vlastne, Julo, ty máš dnes taký, teda aj vy ostatní, ale Julo, taký špeciálne produktívny deň. A kolegyne tvoje, keď sme boli v jednej z predošlých jazd, tak mi hovorí, že Julo, to je taký makač, taký produktívny, to tam uvidíš hneď. Tak prosím ťa, otvorme tento... Čo hovorili kolegyne. Monika a Stanka, to boli. Keď som ja makal, áno, Monika a Stanka, keď som ja makal, že oni sa vykecávali. Áno, presne. No, v podstate ten produktívny, tak asi ho už spomenuli, ale ako to pociťujem ja, produktívny talent je o tom, že aj keď oddychuje, tak mal by niečo robiť produktívne, aby niečo možno na konci dňa ostalo po ňom. A možno aj dnešný deň, tá sobota je taká, že aj keď oddychujem, ale oddychujem aktívne. Čiže napríklad je to včelárenie, že viem si veľmi dobre oddychnúť, ale zároveň robím nejakú aktivitu, čiže takto sa prejavuje. Alebo si oddychuje v taxi.
Áno, alebo ja oddychujem, ale ja napríklad produktívnosť nemám ako talent, čiže... Ne, já myslím Julo. Ja, že Julo oddychuje, áno, ja som... On oddychuje v taxi. Julo Bude oddychuje teraz. za ním něco A vlastne vidět stále dneska. pracuje. Ano. No dobre, dokonca ja som teda počul takúto verziu, že vlastne na to, aby sa človeku, ktorý má talent produktívny vysoko, tak aby sa mu ten deň rátal, takže naozaj musí mať ako v úvodzovkách odfajknutú aspoň nejakú vec. To sedí. Tým pádom moja otázka znie, že aké sú tie hrany alebo tie tiene tohto talentu? Toho produktívneho. No, toho produktívneho. No, tak môže, ak teda si to nezvedomí a neoddychuje, tak môže časom vyhorieť, ale nie je to môj prípad, lebo ja si teda dokážem oddychnúť a viem, že kedy už mám dosť. No a možno, že niekedy produktívny sa zameriava aj na aktivity len, aby niečo robil. Že nie len to, čo je v živote dôležité, ale proste berie všetko. Takže toto tiež môže byť určitá hrana, že vlastne stále busy. No a v prípade nejaké riadiacej pozície to nie je dobré, lebo potom nemá čas na svojich zamestnancov. Môže to sklznúť potom aj do nejakého akože mikromanagementu? Že... Určite. Proste chce byť stále zanepráznený, takže môže mikromanažovať zbytočne a samozrejme, že to sa môže negatívne odraziť. To sme už vlastne plynulo prešli do tých tieňov alebo tých hrán a moja otázka ešte znie, že aká je hodnota za týmto talentom, alebo aké hodnoty hľada človek, ktorý čo si naplňa, čo si saturuje cez tú produktívnosť? Alebo, No produktívny ide v podstate na kvantitu, čiže keď máte takéhoto človeka v tíme, tak viete, že on je ten, ktorý výkon podá. On je proste ten, ktorý odrába tie úlohy. Takže možno hodnota je, že dá sa spoľahnúť na to, že on tú vec dotiahne do konca. Je to taký ten doťahovač projektov, hard worker. Workoholik. Produktívny znie tak sofistikované, tak akože lepšie, hej, workoholik to už závania takým akože jemne patológiou, ale produktívny znie veľmi fajn. Dobre, pardon, tak to máme predstavený jeden talent, poďme na druhý, Romana. Rozvážny. A ja teda poviem, že my sme sa bavili, že rozvaha alebo rozvážny talent je tvojím talentom. Je zrovna môj, ano. Tak. Rozvážný, no. Talent, který... Tak poďme rozvážne sa porozprávať. Jo. Rozvážný je talent, kterému všechno jakoby trvá, když bych to jakoby tak shrla, v tom, že on si jako dopředu dává čas na to, aby si všechno promyslel, než začne konat. Jo, takže musím všechno jako ideální, ještě jako perfektně připravené a teprve až to jakoby má všechno úplně takhle jako pěntlích nebo jako udělané prostě tip-top, tak potom jde až jakoby do akce. Rád poslouchá, rád se soustředuje na to, co ostatní jako povídají a teprve potom na základě toho, co se jako dozví, na základě těch informací potom udělá jakoby to své rozhodnutí, které je vlastně i podložené mnoha informacemi a tady těmi naposlouchanými informacemi. Pro některé lidi může být takový jako, a to už je možná i ta stinná stránka toho, že jako je takový povyšenecký, že být jako některými lidmi vnímán nebo takový jako rezervovaný, opatrný v těch rozhodnutích a jakoby je opakem aktivátora, když bych to jako že aktivátor jde prostě do akce, rozvážený je prostě takový zpomalený, bych to až jakoby řekla a pro některé může být až, jak to říct? Váhavý. No, vlastne taký pomocný, taký nie? Taký spomalovač. Presne. Áno. Taký retarder na ceste, myslím. Keď sme, jako pro mě to môžeme dávať tieto síly. Ano? Ano. Jako já, když jsem se dozvěděla přes Gallup dotazník, že to mám na prvním místě, tak jsem si říkala, no, dobrý, super, wow. Ale no, dôležité potom to iba Romanku doplnil, že aj pre produktívneho je rozvážny v podstate kontrast, lebo produktívny potrebuje ísť dopredu a potrebuje odrábať tie úlohy, kdežto keď sa, povedzme, chce poradiť s rozvážnym, tak ten potrebuje čas, aby dobre uvážil, hej, rozvážny, čiže on potrebuje rozvážiť, uvážiť, zvážiť všetky alternatívy, čo je dobré pre produktívneho, lebo keď ten rozvážny správne rozváži,
identifikuje rizika. Rizika, tak potom ten produktívny dojde k želanému výsledku. Kdežto bez tejto predošlej možno nejaké rozvahy, tak môže sa stať, že ten výsledok nebude taký želaný. OK. Takže rozvážne je vlastne super. Čiže my sa vlastne navzájom potrebujeme s Romankou, hej? Sa vlastne iritujete a doplňate. Toto je na tom fascinujúce, že my sme to už aj viackrát spomínali, ale že dobre si to možno naozaj uvedomiť, že my na jednej strane tie kontrasty vlastne potrebujeme, pretože vďaka tomu dokážeme reálne napredovať, alebo teda keď hovoríme o nejakej tímovej súhre, alebo nejakej tímovej synergii, ale kým to nemáme zvedomené, tak nás vlastne tí ľudia nasierajú. Presne tak. Do istej miery. Že, áno. Že jeden je komotný, druhý je naopak zase akože, že napríklad, že Julo by ma nasieral non-stop, že keď toľko pracuje. Áno. To sa mi stáva často. Ja to nemám. A presne, akože mám fázy, ale potom mám fázy, kedy viem, že nechcem nič robiť, že dajte mi všetci pokoj. A takí tí ľudia, ktorí non-stop niečo, tak je to vlastne, ja potom taký ten pocit menej cennosti z toho, že všetci makajú, všetci robia stále, Hustle, Gary Vaynerchuk, ktorý stále hovorí, že toto všetko. No dobre, zaujímavé. Ale pritom vlastne vo finále, v tom výsledku nám to pomáha, lebo napríklad u mňa tá nekonzistentnosť alebo tá neproduktívnosť v tomto je častokrát killerom mnohých vecí, že mnohé veci rozbehnem, tak ako napríklad HR Taxi, ktorý potom akože som nedokončil, lebo už potom boli iné veci. No dobre, a tretí talent, ktorý dnes, kto ho dáte? Romana alebo Julo? Máme prepojenosť a máme ešte aj významnosť. Áno, dobre. Môžeme si dať významnosť nakoniec. Áno, dajme si, tak dobre, 4, sorry. Dajme tu prepojenosť. Tu máme inak asi, ja ju mám v talentoch. No, ja taky, my máme všichni. Ja ju nemám. Aha, dobre. Ja ju nemám, ale potrebujem ju ako významný talent, potrebuje prepojenosť a to sa tiež k tomu dostaneme. No, tak poďme, tak ju predstavme. Kto ju predstaví? Romana, ty? Tým pádom? Alebo Julo? Ja možno Julo, nebo oba. Môžeš začať, keď ju máš. Prepojenost můžeme vnímat tak, že je to něco, co... Jak to popsat nejlíp? Vlastne ten človek vie, že všetko so všetkým súvisí, všetko je navzájom prepojené a keď by sme to pozreli sa na to, ako na nejaký les, napríklad, sadíme dnes stromy, no tak tá prepojenosť vidí les ako nejakú jednu entitu. Čiže v tom lese vidí stále celistvý les, čiže big picture. A kdežto naproti tomu talent jedinečnosť vidí práve tie jednotlivé stromy a tie unikátne stromy, nevidí tú celistvosť, ale vidí možno práve tie keby jednotky. Takže prepojenosť... Čiže vníma to ako keby, že vo vyššom celku, vo vyššej komplexite. Tak. Všetko so všetkým súvisí, všetko so všetkým je prepojené. Nic není náhoda. Neprepája len ľudí, prepája aj tie javy, situácie. To som sa povedal, že ono to ide trošilinku do takého aj jemne akože duchovno-spirituálno, poloezoterického akože vnímania. Môže sa to tak prejavovať. Môže sa to prejavovať u každého trochu inak, samozrejme, že niekto prepája možno takéto duchovnejšie veci, niekto prepája možno ľudí alebo jednotlivé situácie, ktoré sa dejú v živote. Dobre. Čo môže byť hrana? Alebo ten tieň, alebo to, nechcem to nazývať, že riziko, ale kam nás môže ten talent, ako keby derailment, vykolajiť? Napríklad hrana môže byť vtedy, keď sa snaží prepojiť možno veci, ktoré sú neprepojiteľné, že proste všade chce vidieť ten zmysel alebo tú prepojenosť a môže sa javiť trošku naivný v tomto prípade, že teda vidí tú prepojenosť aj tam, kde nie je. Současně i pasivní bych možná doplnila, naivní, pasivní. Dobre, ešte tam niečo? Keď nie úplne stačí. Dobre. No a poďme na štvrtý talent. Významnosť. No, tak významnosť. Ten máš ty? Mám ja. Áno, aj Romana, ty? Ja ne. Ani ja ten mám veľmi rád, inak ja som ani nevedel, že... na tom nadšení s tým entuziasmom, keď si začal to hovoriť teraz. Čakal som, kým sa k tomu dostane. Čakal som, kým to príde. Takže významnosť je jeden z najmenej častých talentov v populácii, tak možno aj preto som za ne rád. A extra som za ne rád kvôli tomu, lebo
Mal ho aj zakladateľ tejto metodiky silných stránok, pán Donald O. Clifton, ktorý ho mal dokonca na prvom mieste, tento talent významnosť. No a on ho definuje tak, že teda keď máš talent významnosť, tak musíš robiť niečo, čo definuje tvoj život ako dôležitý, významný, zmysluplný alebo taký, ktorý má cenu. A obyčajne ľudia, ktorí majú tento talent významnosť, tak musia mať určitý druh misie. Čiže niečomu, k čomu sa pravidelne môžu vracať. A takisto teda im to pomáha ráno vstať, ísť pracovať a ako keby, že zanechá tú stopu nejakú. Zanechá stopu, presne, super. Dedičstvo, u neho sa hovorí, že zanechal dedičstvo vlastne v podobe tých talentov, tej metodiky. Čiže toto je definícia od Cliftona. No a kam ťa to môže vykolejiť? Kam ťa to môže vykolejiť? Lebo naprvu to znie znova tak akože, vieš, tak ako pekne, tak eticky, hej, že toto je, že to nemôže mať ako keby nejakú rizikovú stránku. Nejakú hranu. No ak sa bavíme o tej hrane, no tak môže človek, ktorý povedzme, že to má uchopené trošku nezrelo, tak môže pôsobiť egocentricky, teda zameraný na svoje nejaké ciele, svoje záujmy, kdežto človek, ktorý to má veľmi zvedomnené, tak môže vidieť nejaký taký výnimočný zmysel v aktivitách, ktoré slúžia pre spoločnosť alebo pre celý svet, alebo proste pre svojich ľudí, napríklad vedúci nejakého tímu môže veľmi pozitívne motivovať cez tie svoje nápady, myšlienky alebo ciele, ktoré sú významné. Čiže vie motivovať aj nejaký ten pracovný výkon svojich ľudí. OK. Dobre, tak to boli 4 talenty. 4. No a my sme sa aj rozprávali teda, že okrem talentov si povieme aj takú tú zastrešujúcu tému. Aha. A to bude možno taká tá, že prílišná pozitivita, môžem to takto nazvať, že mnohokrát v rámci talentov, sme sa o tom také rozprávali, že môžeme pôsobiť, alebo teda vy môžete pôsobiť, ľudia, ktorí sa tomu venujú, tak môžu pôsobiť takým až príliš akože pozitívne ladeným, hej, že vlastne tak orientujme sa len na tie silné stránky, na to, čo nám je, kašlíme vlastne ako keby v rámci rozvoja na všetko ostatné. Tak ako to naozaj teda je, alebo aký je ten prístup a ako sa na to pozeráte vy, Roman? No, určitě je dobré brát v potaz jak ty pozitivní talenty, ale určitě současně jako jsme zaměření i na to, že ty talenty, které nejsou úplně v tom popředí, tak je nějakým způsobem fixujeme. Jo? Že to není o tom jenom, že prostě žijeme v tom absolutně pozitivním sluníčkovém životě a jenom prostě mluvíme o těch pozitivních talentech, když to jakby nazvu až takhle, ale bereme v úvahu i ty, které jsou i v tom pozadí. Jo, není to o tom, že bychom je prostě úplně vyloučili a soustředili se jenom prostě na ty pozitivní, ale bereme v úvahu jakoby všechny tady tyhle ty talenty. Nevím, jestli chceš, jo, v tom ja by som možno iba doplnil, ako správne Romanka povedala, že teda neignorujeme ich, ale skôr ich manažujeme, tieto naše slabšie talenty. A ako ich manažujeme? No práve cez tie naše silné stránky. Čiže vieme si zvedomniť, že možno v niečom sme slabší, ale vieme sa dopracovať k výsledku aj iným spôsobom ako tí, ktoré napríklad majú tie naše slabiny ako silné stránky. Čiže je to iba o tom možno seba poznaní, zvedomnení si, aký som a ako a v ktorej chvíli aký talent mám použiť. Možná bych to ještě doplnila o jednu jenom takovou myšlenku, že když se zaměříme i na ty pozitivní, tak ty pozitivní nám dokážou dát rychleji ten lepší výsledek. Když budeme se jakoby jenom fixovat na ty talenty, které jsou v tom pozadí, tak ta cesta bude jakoby další. OK. Jo, takže delší znamená dlhšia. Teraz máme čeština, to skočilo. Že som správne porozumel, dobre? Jo. Okay. A bude možno náročnejšia, čiže tak ako taxík, keď porovnáme taxík a možno MHDčku, čiže ten taxík je taká skratka a vlastne to je ten talent, možno to je ten talent, čiže
Čiže tento taxík, ja by som to možno iba tak akože nejak zaramcoval, že nielen, že nás to dovedie do nejakého cieľa, ale ešte nám to aj pridá hodnotu tým, že môžeme, povedzme, zdieľať to naše nejaké know-how a tým pádom je to o tom napredovaní, že nie je to len o tom, že teda sa kde si prevezieme, ale možno aj napredujeme a pridá nám to trošku hodnotu. No zvýši produktivitu. Dobre, poďme to pomaličky uzavrieť, lebo čas sa nám naplnil. Tak ja by som vás možno poprosil k tým 4 talentom, o ktorých sme sa dnes rozprávali, že ak by ste vedeli dať jednu ešte takú, že rozvojovú myšlienku. To znamená, že ako tento talent vlastne využiť, aby naozaj nás doviedol teda tam, kam chceme, aby sme z neho vyťažili práve to maximum. Takže čo sú možno nejaké také nejaké, že rozvojové veci. A počkaj, tu nám idú iba kolegovia, tak ja mu ukážeme, ešte nie, ešte čakajte. Dobre. Tak u významnosti je to hlavne to, že teda napríklad ako Donald Clifton hovoril, že zanechajte svet lepším miestom, než ako ste ho našli. Čiže možno si zvedomniť tú cestu, že ak teda budem na sebe pracovať, seba spoznávať a mám ten talent, významnosť, tak viem sa zamerať na také projekty, ktoré proste majú presah, majú význam aj pre spoločnosť, pre celý svet. To bolo pekné. Ďakujem. To by možno tým skončila, no? A ešte daj jednu. Okay. Prebijeme ho. Čo, máš rozvážnosť. Teraz si povedal, že si rozvážila, že takto to povieme. Dobře, tak rozvážnost určitě tam bych dala na prvou tu, že i ta rozvaha je jako fajn, protože dokáže pomoct třeba zvýšit tu produktivitu těm ostatním talentům a dosáhnout lepší výsledek právě proto, že dokáže ten rozvážný identifikovat dopředu ty rizika. A pak ten výsledek je rychlejší a lepší. Takže berte v úvahu i ty rozvážné talenty, protože jsou fajn. Nebo ty lidi, kteří mají ten rozvážný talent. Možná bych to tak specifikovala. Pekné. No pozri, takéto 2 krásne bodky. Stačí nám to takto? Alebo ešte máte niečo na srdci a na jazyku, čo by bolo treba povedať, aby ste mali pocit, že ste zanechali svet lepším miestom? Dobre som to povedal teraz ako pán Clifton. Ako ste ho našli. Tak to povedal. Ako ste našli. Dobre, super. Perfektné, tak milí priatelia, my ďakujeme vám dvom, ktorí ste nás dopozerali a dopočúvali. To budeme vlastne my traja. Počkaj, tak ja to nebudem pozerať, takže iba 2. Ďakujeme, že nás sledujete. Ďakujem veľmi pekne ešte raz Romane a Juliusovi z Lipa Coaching & Consulting, ktorí sa podelili o to, ako vnímať tie talenty, ktoré sme si predstavili, ako s nimi pracovať a ako ich rozvíjať, tak aby nám pomáhali žiť naozaj, že možno, že lepší, radostnejší život, aby sme naozaj menili nielen svet okolo nás, ale aj samých seba na lepších nás, než sme sa našli predtým, ako sme sledovali tento taxík. Ale to už neviem, či som to príliš neprekombinoval túto vetu. Ďakujeme, ahojte, čaute a vidíme sa pri ďalších dieloch.